Dobre. Vážení kolegovia, pristavil som sa teraz ráno pri vás. Vzhľadom na to, že po obede budem pokračovať svojej práci a myslím si, že v momentálnom štádiu je zbytočne odpovedať na všetky vaše otázky, ktoré máte, ale chcem vás informovať, že o čo menej som pred kamerami, o to viac rokujeme mimo kamier. Mali sme ďalšie kolo rokovaní s koaličnými partnermi. Samozrejme, mal som rokovanie s predsedom vlády Robertom Ficom. Musím povedať, že situácia okolo verejných financií je dosť vážna a budeme musieť prijať veľký balík opatrení. Nebudem vás zatiaľ zaťažovať cifrou, všetko sa dozviete, keď sa dohodneme. Chcem len povedať jednu vec, že čas sa nám kráti. A to je to, čo som vám chcel povedať. A ja to budem dnes tlmočiť aj našim koaličným partnerom a svojim kolegom ministrom na rokovaní vlády. Informoval som predsedu vlády aj našich teda vyjednávačov, s ktorými rokujeme, že máme tak cirka asi 2 týždne na to, aby sme sa na niečom dohodli. My sme pripravili nejaké menu tých opatrení, ktoré by sme chceli a teraz je len otázka, že akým spôsobom budeme kombinovať dané opatrenia a ako to menu nakoniec vyskladáme. Chcem odmietnúť všetky špekulácie, už som toľko sa načítal tých článkov, ktoré hovoria o tom, čo všetko ideme robiť. Chcem tieto špekulácie odmietnúť a poviem otvorene, počkajte si, dočkajte sa a dáme opatrenia. Na druhej strane chcem povedať jednu vec, že zdedili sme najhoršie verejné financie v rámci Európskej únie a tá taká veľká konsolidácia, aká sa robí teraz, je bezprecedentná. Čiže o to je ťažšia, ale poviem otvorene, musíme to zvládnuť napriek tomu, teda, že sme tu zdedili takýto danajský dar a budeme sa s tým musieť vysporiadať. Ja som pripravený, máme jasné predstavy o tom, ako to spraviť. Ja len potrebujem dosiahnuť nejakú dohodu medzi koaličnými partnermi. Takže toľko za mňa a chcem povedať, že tie maximálne máme niekde okolo 2 týždňov vzhľadom na to, že musia prebehnúť ešte nejaké makrovýbory, daňové výbory, musíme pripraviť legislatívu do parlamentu. Samozrejme, do 15. októbra musíme predložiť rozpočet. Do 15. myslím, že okolo 20. septembra až 15. októbra musíme nájsť dohodu s Európskou komisiou o predložení tzv. Strednodobého plánu. Samozrejme, moji kolegovia z rozpočtu budú potrebovať minimálne 2 týždne na to, aby zostavili tú hrubú knihu, o ktorej sa bavíme, tabulky, ktoré k tomu treba pripraviť a to sa nedá bez toho, aby bola nejaká dohoda na tých opatreniach, ktoré vám potom neskôr predstavím. Takže toľko za mňa, len aby som vás teda takto informoval o tom, čo sa deje. Ale chcem ubezpečiť všetkých, že ministerstvo financií ja máme jasnú predstavu o tom, ako by to mohlo a malo vyzerať. Budeme sa o tomto baviť. To sú všetko veci na koaličnú radu. Čiže ja samozrejme dnes kolegov vyzvem na to, ak teda budú koaličné rady, nech sú radšej v krátkych intervaloch za sebou, aby sme dosiahli nejaký konsenzus a samozrejme budeme sa musieť v nejakom rámci tých rozhovorov pobaviť aj o tých veciach, ktoré sú v Národnej rade. Samozrejme, to sú dopady na rozpočet, len tie dve opatrenia sa bavíme o 255 miliónoch eur. A samozrejme, ak kolegovia sú informovaní o výške celkovej konsolidácie, ktoré musíme urobiť, nie je to len samotná konsolidácia, ale sú to aj rizika, ktoré súvisia s rozpočtami a toto musíme zahrnúť do miery konsolidácie. Konsolidácia bude obrovská, na jednej strane a na druhej strane samozrejme akékoľvek nové návrhy v Národnej rade by sa museli prirátať k tej konsolidácii a to z pohľadu ministerstva financií vidím ako veľký problém. Tak, ako som povedal, že som sa neukazoval pred kamerami, o to viac sme rokovali v zákulisí, tak máme úzus, že zo zákulisia a rokovaní nebudem nič vynášať. Pre mňa je dôležité jedno, aby sme čo najviackrát sedeli,
aby sme sa na konci dohodli na tom, čo predstavíme potom aj verejnosti. Ďakujem pekne. Môžete sa ma pýtať 5-krát, už som odpovedal, čiže nebudem vynášať z koaličných rokovaní. Ďakujem pekne za pozornosť. Nebudem teraz odpovedať na žiadne iné otázky. Chcel som dať vyhlásenie, odpovedal som vám na dve otázky. Všetko, čo budete chcieť, sa samozrejme dozviete. Máme tu mediálny odbor. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Poviem otvorene, sú veci, ktorými sa ja zaoberám a sú veci, ktorými sa zaoberajú moji štátni tajomníci. Priznám sa, že pre mňa je absolútna priorita momentálne rozpočet a nájdenie dohody a tomu venujem absolútne všetok svoj čas. Takže ak budete mať nejaké dodatočné otázky, tak vám potom odpoviem. Ďakujem pekne.